Tak, ďalšie video, ďalšie kreže, vás vítam pri ďalšom dieli, takže čaká nás druhý svet, že to toto. Poďme sa teda do toho pustiť, nás tu zase čaká. Aj teraz to, aha, to pokračuje číslovanie, takže ideme takto. No, ten tam bol rovno. What? Where was I? Oh, Tiny was a good fellow. He hated everyone and everything, but a good heart nonetheless. Please be more reasonable with my minions next time. No tak to ani hovno. Ďalej. To sa podobá na prvý level trošku. Tuto si dúfam, že nachábarem zase nejaké životy. Zakrypla. A kozel. Prečo mi berieš len bakárno? Si nepamätám, že by som tu videl bonusáčik. A tufy. Poďme na to. Čo zase bude toto? Predpokladám, že musím skočiť na tú krabicu naspäť. Sa mi nepodarilo samozrejme. Potom musím stlačiť len tú srandu. Podarí na druhý krát teraz, na to vyserá. Bude z tohto levelu bohužiaľ mi diamant. Ja
kostojak. Dobre, tak seremem na tú krabicu. Podľa všetkého to neviem, ako dokážem spraviť. Vidíme, keď tú onu rozbijem, čo to spraví. Presne toto som čakal. Že ja tam musím vedieť nejako preskočiť, ale netočím nejako. Bola, bude jedna bednička chýbať. Toto je ako. Hej. Je hotovo. Teraz sa nejak dostať pred toho smrada. Ozaj, tá jedna bednička mi chýba. Čo za level? Bednička, takže ideme sem, toto bude ten oný. Egyptský taký nejaký zasraný učin, jasné. Čo je za chruňa toto? Máš. Som sa ho nejak zbaviť, ale nevydalo. Jako čo? Nedá sa sundať. Počo? Pono? Skúšame si toho škorpiona tundať. Dobre, dá sa. Pak. Čo bolo? Dobre. Aspoň si to budem môcť zopakovať. Ja mám takto zo začiatku. Dobre, a máme tu aj bonusáčik.
teraz jak toto. Je napísané, jak sa to dá spraviť. Sa zdá, že ten on je. Možno na to niekedy dojdem. V tom prípade som prišiel o docela dôležitý život. Pokračujeme ďalej. Teraz jak sa tohto spaviť? Či to necháme tak? Či tak? Je ten žltý diamant? Nechýval som stlačiť ten moment. Ani takto sa to nerobí. Počkaj, ono sa to dá obísť, ja to nemusím preskakovať. Šíp. Také som to chcel skákať. No, jak sa dostať? Koberec by mohol prísť niekde sem, ale tak tým sa zapadnevať asi nebudem. To mám prejdené, takže ideme do osmičky. To som sa bál motorky. Musím byť prvý. Musím.
štvrtý. Musím byť prvý na to, aby som získal kryštál. Tak to bude prúser. Počkaj, ono sa dá tučím aj nejak rýchlo vyštartovať. Špatné. Ja ho zrejte. To máme, tučím. Dobre, potom čo? Zase nejaký egyptoreál. Toto máme, tá hrobka. Ha? To bude zase zaujímavé. G'day, mate. Dingledile's the name. And Uka Uka and Cortex gave me orders to bring the crystal to them during the Ice Ages. So give me the goods and shove off, or I'll roast you. No. Si to nepotrebujem. Ukážkovo skočil, čo začína byť pomaličky tak jak v tej dvojke, že proste sa nedostanem ani po prvý checkpoint. Bonusáčik. Je takto na úvod na privítanie TNTčka, ako to. Zase život. Na jeden bude za jablčka. Výborne, tak toto sa oplatilo. Ale straš. Taká
aj toto. Myslím, že bude oné. Jasné. I počky. Ako inač. Myslím, že to je ďalší oný. Big point, ale ani hovno. Bolo sa. Ne checkpoint. Toto. Skoro som sa zase vytopil tam dole. Dar. Nemáme život. Tak to som nechcel. Sa to nedá. Čo je? No, len tak, tak. Viem, či tá umbakárna stála za tie životy. Asi nepôjdem. Výborne. Pre ďalší život. Počka, dobre. Šípky zasrané. Kde ma trafili? Som si to predstavoval. Úplne pred koncom sa ešte zjebať dole.
01. A ja si to ešte najskôr uložím. Je nás životom, to je celkom v pohode a ideme sem, čo nás tu čaká. Močíme tigríča. Poďme. Niekoľko životov potratím tuto. Trafil som, škoda. Ak nevšimol som si draka. Jak sa dá zrýchlovať? Netrápilo. Vyskúšame znova. Čakalo. Dokážem preskočiť. No takto. Za cenu toho, že som teda netrafil bedničky, škoda. Takže samozrejme ma zhodil. To je. To je riadny ojeb. S bedničkami. Čiže mi ich chýba. Bolo aj horšie.
A ideme na bossa. Mal som 13, mám 7. To není bohovie, čo? No, poď sem. Right. Now you've gone and done it. Them crystals are mine. Toto by mal byť docela jednoduchý boss, sa mi zdá, takže... Break out the butter. Tak až také jednoduché to nebude. Keď sa tomu mám vyhnúť. Prežotiaľ. No zrejme, to by ma asi zabilo zase. Čo bolo? Asi opleskám všetky životy. Posledný život. Skok. Dobre, to sa hodí. No, dáme si save. 13 životov mám jeden a to som ešte v druhom svete, tak. Krása, to sa oplatí. Ďakujem za pozornosť. V budúcom videu sa vidíme zase v treťom svete. Čaute.